Zdravím všetkých, moje meno je Progres zo Showtechnic Music Market a vítam vás pri ďalšom vydaní zo série Začíname s DJingom. V dnešnom videu si povieme, ako správne nainštalovať a zapojiť váš novúčičký DJ kontroler. Čo budeme na toto video potrebovať? Samozrejme USB kábel, ktorý je pribalený ku každému novému DJ kontroleru, audio kábel, v tomto prípade Cinch alebo RCA a váš laptop. Predtým ale ako zapojíme vašu konzolu do vašeho notebooku a do vašeho zvukového systému si musíme stiahnuť daný DJ-ský software. Numark Mixtrack Pro FX je štandardne dodávaný s licenciou Serato DJ Lite, takže bežíme na stránku serato.com do sekcie Products, Serato DJ Lite a tlačidlo stiahnuť. Na tejto stránke vám automaticky stiahne verziu, ktorú potrebujete na svoj operačný systém Mac OS alebo Windows. Pre stiahnutie iných DJ-ských softverov platí podobný proces. Pokiaľ už máme stiahnutý korešpondujúci DJ software ku danej konzole, tak bežíme na priamo zapojenie konzoly. Zobereme USB kábel, pripojíme ho zozadu konzoly, kde môžete vidieť, je tu USB vstup, a potom ho pripojíme priamo do USB portu do vašeho počítača. Následne zobereme vaše audiokáble, v tomto prípade RCA do RCA, a pripojíme ich zozadu na output. Druhý koniec audiokáblu potom pripojíme do zvukového systému. Tak, a sme hotoví. Teraz už môžeme iba zapnúť svoj obľúbený DJ-ský software a hrať, pretože väčšina z týchto nových konzol je tzv. Plug and Play, respektíve zapojíš a hráš. Ďakujeme, že ste si pozreli ďalšie vydanie zo série Začíname s DJingom. Pre viacej takýchto videí nezabudni dať odber, like a vidíme sa v ďalšom videu z našej série Začíname s DJingom.